Ahoj, vítam vás pri ďalšom Let's Play. Tentokrát vám ukážem ja, Cutthroat a priateľ Howjump Čau, čau. mapu Skyblock. Je to vlastne survival mapa, na ktorej je cieľom urobiť vlastne nejaké úlohy splniť a rozšíriť mapu. Takže my to tu už máme predom pripravené, lebo nám to nešlo nejak spraviť a nechceli by sme sa s tým trápiť ešte viac. Pretože nám nešiel vôbec spraviť ten nekonečný zdroj cobblestoneu. Takže Howjump, ty vyťaž stromy, hej? Strom vyťaž a tie semiačka tam potom zasaď. Počkáme, kým to vyrastie. Ja budem zatiaľ tuto zbierať obsidian. Teda, obsidian. Cobblestone. No, hej, cobblestone. Ty vole, lopatkou asi nič. A mám jablko. Super. Mám 2 jablka. Mám 3 jablka. 4. Dnes! Jo, slznička. Dobre. Skoro mi padla. Mám 5 jablk. 6. No, aspoň nebudeme hladní. Mám 2 slzničky. 3. Super. Máme 5 dreva, 6 jablk a 3 sazeničky. Dobre. Ja to zasadím ten strom Potom trochu tie pobližšie. sazeničky zasaď. Jedno drevo mi padlo dolu, bolo to strašne pri kraji. Nevadí. Ja si tu požičiam trochu hliny. Už máme 13 kobu. Super. Tu požičiam trochu hliny, aby keď sme vyliezali stade to, samozrejme teraz zase spadnem, ako je to u mňa vo zvyku. No, stále to vyjdeme. To by ma Tak to zaujímalo. pozri, ja už na tom pracujem. Počkaj, nehyb sa. Hlavne nech ma láva nezaleje. Neboj sa. Sa na tom pracuje. Sakra, ešte jednu hlinu potrebujem. Počkaj. Ne, tam to nemôže vykopnúť. No tam to tiež nemôžem kopnúť. Tak tu. Tak. No a poď hore. Super. Dobre, máme noc. zasadil si Sakra, to? prídu zombíci. Zasadil si to? Hej. Troška zníž tento ostrovček, len tu, kde to je toto, tak to tuto neznižuj. A rozšír to trochu, nech si máme kde domu robiť. Z hliny stačí, tak troška. Vieš. No, musím dávať pozor, aby mi tá hlina nepopadala dolu, lebo... Super, takže mi jedna už padla. Ach jaj. No Tak, čo za už... chvíľu- Nevadí, Za chvíľu nevadí. prídu zombíci. Ale myslím, že tu sa nespawnujú, tu sa spawnujú až 24 blokov od teba. Tuším. Spavnú sa aj pri tebe. Tak ja som to ešte nevidel na mapách, že by sa pri Ja tebe som to spawnujú. hral na singláči a mne sa spavnuli aj pri mne. Sakra, tu je voda. A tu si zas ty. Keď to radšej okolo zničím. By si aj ty už konečne padol dolu. Nie len ja. Tak. No dobre, to by už mohlo aj kobu stačiť. Ešte ťaž, postavíme si potom dom. Ja už mám 40. O, no, sorry. V pohode. Počkaj, tak tu ho postavíme, hej? Došla mi hlina. Pri okraji ho tu postavíme. Nejdem ešte ťažiť. Ajajajajaj, toto nie. To je zle, jeden cobblestone mi padol. Nevadí, máme ho nekonečno. Nekonečno Ty vole, asi nie. Tá blbá láva mi všetky kobly práve zhoreli. Sorry. V pohode. Ten energeťák.
Ty už som sa zlakol, že ma koplo. Bude ti stačiť 5 kobu? 6. Sedem. Koľko už máš kovu? Zatiaľ 13, 14. Dobre. Všetko mi to láva odberie. Všetko zhorí. Sedemnáct. Nemáme kde zasadiť strom. Aha, tu. Zišiel by sa mi potom nejaký kobu máš? 18. Tak mi ho sem daj, prosím ťa. Ja tam dohodím. Som čarovný. Ale nie všetko. Polka padla. Polka padla. Čakaj, ne. Aj tak to padá. Počkaj, ja idem za tebou. Á, tu máš. Zas to všetko padlo sem. Á, počkaj. Tak. No dobre, tak toto by bolo pre tento diel všetko. Budú vlastne pokračovania tohto. Takže zatiaľ sa s vami učím, ahoj. Čau.